Ahojte, vítam vás na mojom YouTube kanáli Creative Life and Finance, čiže kreatívny život a financie, respektíve peniaze. Pri mojom treťom videu, v ktorom sa chcem venovať investičnej platforme eToro, s ktorou mám osobnú skúsenosť. Ešte v úvode by som chcel zdôrazniť, že toto moje video nie je v žiadnom prípade investičné poradenstvo. Je to vlastne len nejaký môj osobný pohľad a moje osobné skúsenosti s touto platformou. Takže investičná platforma eToro vznikla v roku 2007 a v súčasnosti už má milióny klientov po celom svete. S čím vlastne sa dá obchodovať na investičnej platforme eToro? Dá sa investovať do akcií, ETF fondov, kryptomien, komodít a množstva ďalších aktív. Takže ja som vlastne, ako som sa dostal k eToro? Takže je to kombinácia niekoľkých faktorov. Jedna z tých vecí bolo, že som dlhodobo hľadal nejakú alternatívu produktom, ktoré ponúkali banky, ktoré mali síce bezpečný úrok, taký stabilný, ale pomerne nízky. Druhá vec bola taká zvedavosť a tretí faktor bol odporúčania známeho, ktorý už mal s tou platformou skúsenosti, už tam obchodoval. Takže aj ja som nejak dlhodobo hľadal niečo, čo by bolo nejaké moderné, flexibilné, zaujímavé a tak som došiel ku eToro. A čo sa mi na eToro najviac páčilo? Samozrejme veľká výhoda je, že má mobilnú aplikáciu, čiže okrem počítača môžete fungovať aj na mobile. Ďalej výborné je, že môžete začať aj s veľmi malou sumou peňazí. A za tretie je vlastne to prostredie, ktoré je veľmi prehľadné, priateľské a dobre sa v ňom orientuje. A ďalšia veľká výhoda eToro je, že pri zaregistrovaní vám zriadia virtuálny účet, kde vám dajú, je to také demo účet, dajú vám tam virtuálnu sumu, povedzme okolo 100 000 amerických dolárov a s tou si môžete vyskúšať obchodovanie. Bez toho, že by ste riskovali nejaké vlastné peniaze alebo nejakú stratu a tak ďalej. Čiže vlastne na tom virtuálnom účte sa učíte, robíte si obchody, naučíte sa, ako tá platforma funguje, aké druhy produktov sú, ako sa robí nákup, predaj a tak ďalej. A v podstate až keď máte toto zvládnuté, tak si môžete vložiť vlastné peniaze a obchodujete s vlastnými peniazmi. Ja som takisto začínal, najprv som sa všetko naučil na tom virtuálnom účte, až potom som začal obchodovať s reálnymi peniazmi. Čiže keď si chcete eToro len tak nezáväzne vyskúšať, tak môžete sa zaregistrovať cez link alebo odkaz, ktorý mám pod videom. A nemusíte nič vkladať, nemusíte nič kupovať, len si vyskúšajte virtuálny účet, vyskúšajte si nejaké virtuálne obchodovanie a uvidíte, či to dáva pre vás zmysel. A až potom si prípadne vložíte reálne peniaze a začnete robiť reálne obchody. Takže ja si myslím, že veľa investorov začína týmto spôsobom, takže v poriadku. Takže ešte ďalšia taká zaujímavá vec, ktorú ponúka eToro, je copy trading. Čo to znamená? To znamená, že vy môžete kopírovať iných investorov, nejakých skúsených investorov. Čiže môžete kopírovať ich portfólio. To znamená, keď sa tomu investorovi nakúpia nejaké akcie, tak vlastne to isté sa nakúpia aj vám. Ako náhle on niečo predá, nejaké aktíva, takisto sa tie aktíva predajú vám, čiže vy dosahujete jeho zhodnotenie. Čiže tam môžete vidieť, aké má portfólio, akú má mieru rizika, koľko má kopírovateľov, aké má výnosy a ďalšie informácie. Takže ešte raz by som zhrnul ten copy trading. Je to veľmi zaujímavá vec, hlavne pre začiatočníkov veľmi lákavá, aj keď nie je to nikdy bez rizika. Ešte raz chcem zdôrazniť, že toto video, aj tento kanál nie je investičné poradenstvo, je to moja osobná skúsenosť a môj osobný názor na túto platformu eToro. V ďalšom videu, ktoré pripravím, bude vlastne spôsob, akým sa môžete zaregistrovať v eToro, čiže budú tam všetky kroky, čiže ako sa zaregistrovať, aké doklady tomu potrebujete, ako prebieha overenie totožnosti a
potom ako môžete vložiť peniaze, keď by ste začali už reálne obchodovať. Samozrejme, ako som už spomínal, doporučujem využiť ten virtuálny účet najprv a až potom sa pustiť do reálneho obchodovania. Takže ak sa zaregistrujete na platforme eToro cez môj špeciálny odkaz alebo link, affiliate link pod videom, tak dostanete od eTora darček a to si môžete vybrať. Buď je to bezplatný trading kurz alebo cashback s poplatkou za obchodovanie. Takže ďakujem veľmi pekne za pozeranie videa. Ak sa vám video páčilo, dajte odber, sledujte ďalej náš kanál a samozrejme budem veľmi vďačný za každý komentár. Píšte hlavne komentáre o tom, aké témy by ste chceli, aby som na YouTube kanále prezentoval, čo vás ohľadne investícií a financií najviac zaujíma. A ja si tie vaše komenty všetky pozriem a samozrejme budem sa nimi inšpirovať pri tvorbe ďalších videí. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.